7 dní ubehlo rýchlo, v Starej Pazove bolo počas tých dní rušno a pozitívne je, že sa u nás v obci stále niečo deje, vždy sa dá nájsť nejaká zaujímavosť, podujatie, kam sa dá ísť a vidieť niečo nové. Ako dôkaz vymenujem zopár zaujímavých akcií, ktoré prebehli počas uplynulého týždňa. Napríklad sa na námestí konal mini trh kníh, kde si staropazovčania mohli kúpiť pekné nové knižné tituly. Konal sa regionálny hospodársky veľtrh v priestoroch pazovských bazénov. V galérii bola otvorená nová výstava. V pondelok a útorok sa pravidelne premietajú filmy v kine. Vo štvrtok sa konala akcia darovania krvi a zdarma sa meral aj cukor v tele a tiež tlak. Rovnako vo štvrtok sa v predsále divadla uskutočnil klavírny koncert. V piatok bol v Novej Pazove kabaretný koncert, na ktorom zaspievala Táňa Boškovičová a Rade Marianovič. A myslím, že to je dosť dôkazov, že v Starej Pazove to žije, prekvitá. A ak chcete byť včas vopred informovaní o pripravovaných podujatiach, tak sledujte RTV Stará Pazova ako televíziu, tak aj rádio. Sledujte nás aj na YouTube, na Instagrame, alebo máme aj oficiálnu webovú stránku. A informačné tabule v centre mesta vám tiež môžu prezradiť, aké akcie sa tu chystajú. Na niektoré zo spomínaných udalostí sme sa boli pozrieť aj s kamerou. Určite viete, aké je pre človeka dôležité, aby žil v plnohodnotnej spoločnosti, teda aby mal kamarátov, dobrých známych, aby nadväzoval nové kontakty, ale tiež je dôležité, aby každý na svoju adresu počul pochvalu, povzbudenie, aby pocítil, že sa v niečom zlepšuje, že v niečom uspel, že sa mu niečo podarilo. Aj toto boli dôvody, prečo sa pred pár dňami v Starej Pazove konala mini olympiáda, na ktorej sa zúčastnili šikovné deti a tiež dospelí, ktorí si zaslúžia našu pozornosť, podporu a lásku. Stará Pazova bola poprvýkrát hostiteľkou 13. mini olympiády členov Zväzu mentálne nedostatočne vyvinutých osôb z územia Vojvodiny. V predošlých rokoch sa toto podujatie konalo v Zrenjanine, avšak aj priestor zalesňovateľskej škôlky Brest bol vynikajúcim miestom pre hostí a účastníkov, ktorí boli dobre naladení a mali pôžitok z kamaráčenia a slnečného dňa. Mini olympiádu slávnostne otvoril predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý všetkým účastníkom zaželal mnoho zdaru. Zúčastnilo sa tu 55 jednotlivcov z 9 spolkov. Zo Subotice, Pančeva, Vrbasu, Srbobranu, Kikindy, Vršca, Nového Sadu, Bartského Petrovca a Starej Pazovy, ktorí súťažili v 6 hrách bez obmedzenia veku. Boli to hry pre skúšku ich psychofyzických schopností od fyzickej vytrvalosti cez motoriku po pozornosť. A medzi súťažiacimi boli aj členovia združenia My z Bačského Petrovca, ktoré pôsobí už 23 rokov. Na iniciatívu rodičov, osôb s osobitnými potrebami, s cieľom, aby sa čím viacej skvalitňoval život týchto detí a osôb aj vo vlastnom priestore, ale aj mimo domu. K tomu všetkému je aj cieľovaná naša práca, venujeme sa tým kvalitám, ktoré ostali nepoškodené, aby sa dali využiť, aby sa dalo ďalej na nich pracovať a preto sa každodenne stretávame v našom dennom centre. Máme motorické cvičenia, sociálne cvičenia a vlastne robíme na všetkých tých vlastnostiach, aby si ich osvojili a zvykli, ktorí sú im potrební pre samostatný a kvalitný život, aby sa v čím väčšom počte mohli zapájať zo všetkých dianí, ktoré sa nachádzajú v našom sociálnom aj širšom prostredí. Pravidelne sa zúčastňovali olympiád v Zrenjanine a tešili sa aj na túto v Starej Pazove. Pre Petrovčanov sú všetky hry zaujímavé na olympiádach, veľmi sú chtiví, športovci sa aj takto aktívni, tak si myslím, že sa nám tu bude dariť a ak nebudeme sa, budeme sa tešiť aj z toho, čo sa bude dariť druhým. Tým z Bačského Petrovca sa umiestnil na druhom mieste a ako povedali, nejde tu len o súťaž, ale aj nové skúsenosti, čo je najpodstatnejšie. Priateľstvo, nadobúdanie priateľných morálnych
noriem a socijalnih spravanja sa, osvojujeme si zviki pri cestovanji, pri spravanji sa kad sme spoločnosti, spoznavame novih kamaratov, a tak. Prvé miesto vyhral tým z Nového Sadu a tretí je z Vršca. Ako v mene hostiteľskej organizácie povedala Jarmila Havranová, hlavným cieľom takýchto stretnutí je predovšetkým socializácia a nadviazanie nových kontaktov. Aké sú skúsenosti? Veľmi pekne. Nevyhrali sme, aby sme boli to, ale každý podľa svojich možností účinkuje túto svojou tou silou, koľko to môže, vedomosťou, s schopnosťou, aby to oni mohli tento kaz zdolať, tie hry, ktoré my túto kaz organizovali sme. Náročne sme sa nepripravovali, viac sme pripravovali darčeky pre našich hostí, takže ako cvičení sme sa nepripravovali. Viac menej to bolo psychicky. Deti sa pripravovali, že sa budú závodiť, že sa budú túto spoločne kamarátiť a tak. A hrať. Teraz momentálne vedieme denný pobyt, ktorý sa uskutočňuje na Slovenskej evanjelickej fare. A deti máme 10. Na stretnutiach sa viac zameriavajú na ručné práce, ale pravidelne im prichádza aj učiteľka telesnej výchovy. Spoločenské hry patria medzi obľúbený druh kamaráčenia. Veľmi málo máme času, aby to tá hodinka, alebo ako, keď nám zostane čas, takže robíme také tie spoločenské hry, ktoré sú ako memorie, nelutise, dominy. Niekedy dva raz do týždňa cvičíme po takú jednu hodinku. Vesna Gavričová, tajomníčka Zväzu mentálne nedostatočne vyvinutých osôb z územia Vojvodiny, počiarkla, že hlavným cieľom tohto zoskupenia je účasť bez ohľadu na vek a psychofyzické možnosti. Okrem Zväzu a medziobecnej organizácie mini-olympiádu podporili aj obec Stará Pazova a ministerstvo práce, zamestnávania a bojovníckych otázok. Kruhy a bodky sú zaujímavé tvary, nosia ich niektoré zvieratka, napríklad linka 7-bodková, alebo aj rastlinky, napríklad ľubovník bodkovaný, pretože keď jeho list zdvihnete k svetlu, uvidíte malinké bodky. Dokonca aj v skriniach môžeme mať bodky a kruhy na sukniach či blúzkach. Tieto tvary zaujali aj sochárku a výtvarničku Anastasiu Čirakovú, ktorá prepojila bodkovanie kresieb so svojím dychom a svetlom a tmou. Vznikol z toho zaujímavý výsledok. V útorok 27. septembra bola v Starej Pazove v galérii Mira Brdka otvorená zaujímavá výstava, ktorú pripravila sochárka a výtvornička Anastasia Čiraková. Vernisáž s názvom Prameň sa uskutočnila za tmy, svetlá boli zhasnuté, aby sa dosiahol krajší multimediálny efekt. Na stenách je inštalovaných 7 malých svetelných objektov s kresbami, ktoré sú vytvorené z miniatúrnych bodiek. S Anastasiou Čirak som sa už zoznámil už 120 rokov, lebo ona funguje tu ako edukátor pre mladých aj dospelých. Znamená, má školu Art Front sa volá. Ona mala asi 5 výstav tu dozadu, od tak nejakých 10 rokov. Tak ju poznám, aj súkromne ju poznám a teraz sa prvýkrát predstavuje ako samostatný výtvarník tu u nás v galérii Mira Brdkova. Keď som vstúpila do galérie, čakala som na stenách obrazy, ale bola som prekvapená, nejak veľmi moderne to tu vyzerá. Čo to sa tu dnes odohráva? Chceli sme troška, aby táto galéria dostala nejakú chuť takú veľkých metropol, tak sme sa rozhodli teraz, aby sme vystavili troška aj moderné umenie, teda to sa objekty, keď sa zhasne svetlo, tak oni budú svietiť. Tak táto výstava sa bude otvárať vo tme, lebo máme aj video prezentáciu. To sa tieto vlny. A mohli by ste nám ešte vysvetliť to, čo je to biele nainštalované na stenách? To sú ako obrazy alebo nejaké svetelné efekty? To bude robiť, čo je to? Áno, to sa svetelné obrazy, ktoré budú fungovať na svetlo. Teda znamená, máme tam lampy, ktoré zapneme, tak budú svietiť.
tak v otme sa bude to lepšie vidieť. Ako Čiraková vysvetlila, kruhy a bodky v nej evokujú nekonečnosť, niečo, čo nemá začiatok a koniec, a pri vytváraní týchto diel išlo aj o terapiu dychom, čo bodka, to nádych. Efekty boli umocnené aj premietaním na stenu, kde prítomní mohli v kruhu nielen sledovať morské vlny, ale aj počuť ich upokojujúci zvuk. Savremena umetnička prax donosi nam gomilu rešenja i multimedijalne, tako da negde već dugo godina i decenija mi nemamo tu striktnu podelu na sliku, skulpturu, znači to je sve mešavina i to negde i sa studija smo poneli, znači tako neku vrstu izražavanja. Tako da sad ovde naravno od mojih najbližih kao šta ti je to, znači umetnost naravno ne mora uvek biti lepa, znači ona je odraz umetnikovih što likovnih što duhovnih pitanja koje onda negde kroz mešavinu i pitanja samog umetnika za sebe, znači dođe do nekih rešenja koja i budu manje ili više čitljiva publici. Výstava s názvom Prameň je autorkinou šiestou samostatnou výstavou. Predtým svoje diela prezentovala v Belehrade, Novom Sade a na Slovensku v Košiciach. Na vernisáži boli prítomní aj tí, ktorí sa s autorkou osobne poznajú. Poznám sa, jej syn je u mňa žiak v šiestej triedy a poznám aj prácu ešte od rio, keď ešte bola študentkou, prakticky pred koncom, keď bola odmenená za svoju prácu. Boli to nejaké kovové, priestorové práce, ktoré sa podobali na nejaký stôl s nejakou výšivkou a to bolo tam vyrezávané také ako, akože nejaká výšivka, ktorá má v sebe nejaké priestorové, prázdny priestor a také niečo. Tedy som prvý raz videl jej práce. Dnes, keď som videl toto, čo je vystavené, nie je to, že prvý raz vidím takéto niečo. Napríklad niečo podobné som videl u Željky Momirovej, ktorá vedie galériu v Belehrade, blog galériu. Ona niečo podobné, tiež je sochárka a má takéto priestorové podobné práce. Obyčajne používa svoj portrét a potom robí nejakú štruktúru v rôznych tých slojach, tých sklíčok alebo niečo také. Ale celkom je to zaujímavé a zaujímavé mi je, ako to ona poviazala s týmto videobimom, takže celkom som spokojný. Som prišla na túto výstavu, zato že mi Marian najavil, že tu bola jedna interesantná izložba i drago mi je, že som prišla, lebo je naozaj interesantná, čo nemôžeme vidieť inače v tejto galerii, takže je baš upečatljiva izložba. Prvý utisak, naravno, to je lično, naravno, že sam se prvo sjećila mora, podvodnih osveta, to će u stvari ja robim, a potom asocijacije bolje na nebo, na reku, znači niljem na more, menjam se utisak i dominantna ta emocija koja se stvarala tokom posmatranja tohto videosnimka. Tato výstava je taká moderná, netradičná. Myslíte si, že je dôležité v Pazove robiť aj také inovatívne, originálne veci? Vredno je mať takýto izbor nových izložb, ktoré uključujú nové médie. To otvára vidike i poglede naši publiki, naših sugrađanu, ktorí môžu vidieť aj vaču inakšie v galeriji. Nemyslia to byť len slike na platnu alebo skulpture. Važno je vidieť aj, že postoje noví médii v umetnosti, ktorí sa zastúpleni. A ešte tak všeobecne, všimla som si, že vy často chodievate na vernisáže. Prečo? Napríklad, keď ani osobne nepoznáte maliarov. Pa moje je zanimanje slikarka, a pošto mňa to aj zanima, osim čo mi je zanimanje, važno mi je da vidim ako moje kolege razmišljaju, čo oni stvaraju, ake oni medije koriste, a tehnike, tehnologiju, volim vidjeti i skulpturu, a i dobri crtež,
Takže aj keď som nie účastník, drago mi je byť deo izložbe i prosto nek vidím čo to autori stvaraju, ako oni rozmišljaju, ako oni odgovore davaju na različite teme. Videla sam da se sprema neki video, neka video projekcija, ali su me ove sličice male iznenadile i jako mi se dopada to svetlo pozadinsko koje izbija iz crteža, to mi je onako privuklo pažnju. Još, što se baš ne tiče ove izložbe, ali tiče se Anastasije, ako imam dobre informacije, ona je osnovala Facebook stranicu Pjaca Stara Pazova. Da li nekad posetite ovu stranicu i šta mislite o ovoj ideji? Odlična je stranica Pjaca Stara Pazova, vrlo je korisna. Tako da, da, često je, mislim, često mi izlaze objave na Facebooku baš sa Pjace Stara Pazova. Anastasija Čiraková pôsobí nielen ako sochárka a výtvarnička na voľnej nohe, ale je aj majiteľ štúdia Artfront, je členkou Združenia výtvarných umelcov Srbska a mimochodom je zakladajúcou členkou facebookovej stránky Piaca Stará Pazova, ktorá má dnes takmer 15 000 sledovateľov. Ak máte záujem vidieť jej najnovšie diela, výstava Prameň potrvá do 23. októbra. Stalo sa vám, že ste bežali na autobus a zadýchali ste sa? Alebo vás pobolieva niekedy chrbtica, keď sa musíte zohnúť a zaviazať si šnúrky? A stáva sa vám, že ťažšie zaspávate? Ako si s tým poradiť? Inšpirovať vás môže mladá staropazovčanka, ktorá okrem starostlivosti o svoje dve deti a okrem povinností v zamestnaní si pravidelne dokáže nájsť čas na aktivitu, ktorá jej, dovolím si povedať, zmenila život k lepšiemu. Medailu za vynikajúci výkon si zaslúžia nielen profesionálni športovci, ktorí stoja na stupienku víťazov, ale častokrát si medailu zaslúžia aj tí rekreační, ktorí sa pohybovej aktivite venujú ako záľube vo voľnom čase. Začať sa dá aj v dospelosti a ak má človek motiváciu a je vytrvalý, môže dosiahnuť pozoruhodné výsledky. Keď nás uzavreli ako skrz karanténu, skrz tej pandémii, začala som behať, pretože som sa vrátila naspäť rodičov, mama, malé deti. Mali sme malého psíka, ktorý bol hyperaktívny a vyžadovala by som ho nejako unavila, tak som začala behať s ním. A potom sa mi to zapáčilo. Videla som, že mi telefon ako tie kroky spočíta a sa mi to zapáčilo, že som mohla lepšie spať, že pozitívne vplývalo na moju psychu, na chrbticu, ktorá ma tedy bolievala. Jediné, čo používam na trénovanie, je aplikácia na telefóne a ona mi tak potom narobila nejaký program, aby to bolo tak, ako stíhávam skrz záväzkov. To 3-krát do týždňa a behám všade. Znamená, čo to znamená? Ako mi čas dovoluje. Žijem na okraji Pazove, znamená na okraji mesta a potom najviac je behám po poliach. Znamená po tých ako roľníckych cestách, kde nie to psíkov týchto na uliciach. Behám aj po asfaltovej dráhe do Novej Pazove. Niekedy tu na tomto štadiume, keď som s deťma, keď ich nechám, nech sa hrajú. Znamená, a dokonca som si kúpila aj tém, zaobstarala som si a to ako trénovku pre utekanie, traku za utekanie. A teraz nemám výhovorku, teraz o polnoci sa spustím do izby, kde mi je tá traka. Utekam, keď deti zaspú, utekam o 5 ráno, keď nie bola horúčosť. A mi to vlastne pomáha, aby som si tie myšlienky v hlave dala dokopy a aby som mohla spať, aby som tie naplnila baterky pre denné aktivity. Ak neutekam, tak vozím bicykľu, tak to mi je. Ja aktivity mám denne vždy a neviem, som taká, ako by som povedala, motivujem samu seba, motivujú ma deti. Tak sa stalo, že som ja, syn, keď som aj nemala napríklad, mala som teraz neskoro ako zápal svalov a som neutekala niektorý čas, a tak sa mi syn opýtal, mama, ty viacej netrenuješ? No tak potom ako keby som netrenovala, to musím, oni si to na to zvykli. A čo robia, niekedy beriete aj deti so sebou na tréning? Čo robia oni počas tréningu? No, dcera viacej uteka. Ona tiež vraví, že ona bude maratónka, keď narastie. A napríklad, keď som ja tu utekala 10 kruhov, ona stačí vyutekať jeden kruh tu, okolo tohto štádiuma. A niekedy ich zoberiem so sebou. Tak je to rôzne tie trke, kde sú aj deti zapojené. Oni utekajú tie malé dráhy 100 metrov, ale majú aj oni svoje medaile, tak potom aj oni sú motivovaní.
Beh na čerstvom vzduchu je krajší, príjemnejší, ale aj tréning vnútri na bežiacom páse má svoje výhody. Napríklad, keď je vonku nepriaznivé počasie, alebo keď na beh zvýšil čas až neskoro v noci. Marta trénuje pravidelne 3 až 4 krát týždenne, aspoň 30 minút a za ten čas zabehne aj 5-6 kilometrov. Okrem bežných tréningov sú zaujímavou výzvou kolektívne bežecké súťaže. Na prvou trku som sa dozvedela od môjho brata a to bolo ešte tak v 2020 roku. Potom som videla, že je to na stránke trka.rs ako zoznam všetkých tých súťaží, kde sa platí sa registračný poplatok od 400 do 2500 dinárov a na základe toho, čo sa zaplatí, tak sa aj dostávajú nejaké od sponzorov nejaké trička, tie medaily na konci a rôzne nejaké pomôcky, občerstvenia a rôzne veci. No tak ten pohár, čo som dostala, to teraz bolo nedávno na trke vo Vrbasi. Tiež by som povedala, že to naozaj zaujímavý spôsob, ako si môžeme spoznať našu krajinu. Znamená, ja som na tej stránke sa dozvedela, že sa ako tie trke uskutočňujú všade po Vojvodine, po Srbsku. A tak som sa ako by povedala, zúčastnila na voľakierých súťažach, ktoré sú v Subotici, na Paliči, v Bačkej Topole, Vrbase, Ečky. A tak táto Vrbase mi bola najocenenejšia, pretože som získala druhé miesto svojej kategórii. Najčastejšie utekám tých 10 kilometrov. Najväčšia výzva mi bol Belehradský polumaratón, kde som utekala 21 kilometr. To bolo teraz tohto roku a strašne bola horúčosť, ale som to zdolala. Dostala som aj tú medaľu. Potom som utekala v Novom Sade polumaratón. Tiež vravím, mne obľúbená táto trka bola v Ečke, kde som si zo sebou zobrala aj deti. Nemám nejaké špeciálne ocenenie, ale oni sa tam poprvýkrát zúčastnili a bola super organizácia. Tak tohto roku tiež v oktobri sa znovu zúčastním na takých miestach. Najlepšia časť toho utekania sú tí ľudia, ktorí sa zúčastňujú v tých utekaní a v tom bežaní, ktorí sú so mnou a na ktorých sa ja uzerám, alebo som ja nejakomu motiv. Znamená, jeden druhého podporujeme. Znamená, ak môže ten človek, ktorý má viacej rokov, alebo tie deti, ktoré sú menšie, utekať, tak potom môžem aj ja. A mám aj kamarátov, s ktorými som sa zoznámila, s ktorými sa aj ďalej počujem, keď máme nejaké behy, tak potom spolu bežíme, spolu sme, to je atmosféra, to je motivácia zo strane, hudba. Často bude všeličo občerstvenie zo strane, tak potom nás to nám dáva silu, aby sme vydržali do konca. Beh nie je finančne náročný šport, na začiatok stačia dobré tenisky a počas zimy kvalitnejšie oblečenie. A ako bonus, úsmev na tvári. V apríli 2021 sa Marte podarilo dostať sa na titulku DM magazínu, ktorý vyšiel pri príležitosti ženského behu. Tá trka bola len ženy, boli tu utekali, podporovali jednu druhú. Tu sa zúčastnila aj naša maratónka Olivera Jevtičová, aj s ňou som sa zoznámila. Tak teraz sa teším, že 2. oktobra, to je nasledovná trka, ktorú mám vyutekať, bude znovu tá ženská trka v Belehrade. Sa uteká okolo Áde, 7,7 km a je ako podpora pre ženy. Utekala som aj v zime, posledný krát tohto roku, ja myslím, že mám 23. decembra, chystám sa na to ako trail trku na Fruškej hore, kde vie byť aj sňah, vie byť blato, v lani bolo blata, tak bolo to naozaj skúsenosť výnimočná. A dá sa utekať, nie to zlé počasie pre utekanie. Môj hlavný cieľ je motivovať, ak nie dospelých, tak potom deti. Pracujem v škole a všetci moji žiaci už vedia, že ja mám rád bežať a často sa aj stretávam s nimi aj tu, aj na uliciach a myslím, že je to dobrý motiv aj pre druhých, že môžu utekať, že môžu bežať, že nikdy nie je pozdie. Pozitívne sú nejaké skúsenosti, ktoré mám s ľuďmi. Jedna žena sa ma opýtala, poviem to po srbšine, či ma nie je hamba, či ma nie je blam utekať.
že prečo by ma bolo. Pa, že sa tak začervenieš do tváre a že ako ťa vidia v takom stave, že si nie ani prichystná ako na prácu alebo také v nejakom oblečení. Ja viem, že naopak je to. Ja myslím, že som ja živá bytosť, že môžu vidieť, že naozaj 30 rokov som začala utekať. Nie je pozde sa hocikedy začať zaoberať hociktorým športom. To pozitívno vplyvalo na mňa, ja som sa vyzdvihla, mala som také obdobie v roku tom 2020, že mi bolo strašne ťažko. Vrátila som sa k rodičom s deťmi, zostala som sama s nima a to ma vyzdvihlo, to mi dáva motiv a viem ceniť to všetko, čo dalo na mňa to utekanie. Celý svet vie, že pri športe sa v tele vytvára hormón šťastia, endorfín. Marta sa pri behu nikdy nestretla s nešťastnými tvárami. Na súťažiach vládne príjemná, pozitívna až rodinná atmosféra. A aký má sen do budúcna? Zažiť takú peknú energiu aj na niektorej medzinárodnej súťaži, prípadne odbehnúť celý 42-kilometrový maratón. Držíme prsty. Mám veľkú radosť a som nadšená, keď vidím, že mladí ľudia, ktorí žijú v modernej dobe s telefónom plným aplikácií a s internetom na každom kroku, keď majú záujem o ľudové tradície, o kultúru našich predkov, o umenie, v ktorom dokážu spojiť moderné s tradičným. Napríklad ma tak potešili pazovské youtuberky alebo natáčanie filmu Vitaj doma, brate. A naposledy ma tak potešili mladí členovia spolku Šafárik z Nového Sadu, ktorí natočili nový videoklip moderným spôsobom na ľudovú nôtu. Členovia folklórnej a speváckej sekcie Slovenského kultúrneho centra Pavla Jozefa Šafárika z Nového Sadu tak rečeno letnú prestávku tohto roku nemali. Ale za to majú natočený už štvrtý videoklip, čiže sfilmovanú pieseň z najnovšieho CD-čka dievčenskej speváckej skupiny pod názvom Svadba. Nahrali sme ten štvrtý klip, ktorý naši diváci budú mať príležitosť už čoskoro vidieť. Momentálne je vo fáze postprodukcie a do konca roku by sme mali nahrať ešte jeden klip, ak sa nám podarí. To, čo by som chcel zdôrazniť, je, že naša spolupráca so Šafárikom, ako hovoríme aj s Vierkou, bola na jednej výnimočnej vysokej profesionálnej úrovni. Prečo? Lebo hneď na začiatku sme si rozdelili úlohy a povedali sme, že OK, tak Vierka hovorí, že ja si zoberiem tie produkčné, organizačné veci a ja som si potom zobral tú kreatívnu časť a ten ideový koncept tých videonahrávok. Chceli sme to urobiť v etnom dome v Silbaši, ale počasie nám to prekazilo, preto boli sme veľmi viazaní pre ten dátum, tak sme si museli nájsť alternatívu a tak sme nahrali tiež, bolo to v etno štýle, znamená Petrovské arome, čo na koniec koncov celkom dobre aj dopadlo. Neviem povedať, čo bolo najťažšie. V podstate bolo toho veľa. Počnúť od toho, že trebalo zabezpečiť veľa rekvizít, povedzme tortu, baranča, normálne na tom stole tam, kde čo muselo byť. Samozrejme, kroje boli akože náročnejšie, ale pretože sme robili petrovské svadobné piesne, tak dievčatá vlastne mali tú slobodu si vybrať kroje, aký chcú. Oni si tie kroje sami pripravovali, no naša teta krojárka nám pomohla pripraviť najmä mužské kroje pre orchestera, pre vôbec chlapov, ktorí účinkovali v tomto videoklipe. A veľká ďaka patrí aj spolku Kulpinských žien, ktoré nám vlastne boli ochotné a požičali tú partu. A toho roku nás finančne podporili Mestská správa z Nového Sadu a tiež pokrajina. Video a filmová televízna produkcia je úžasne komplexná.
takže sa musí vedieť, kto čo robí. A nerobili sme to ani tak na spameť. Robili sme podľa tých nejakých konvencií. Mali sme tú predprodukciu, mali sme produkciu a mali sme postprodukciu. Čiže v tej predprodukcii sa schvaľovali tie moje ideje a obliadka terénu, chystania kostýmov, čiže v tomto prípade krojov, nejaké choreografie, ktoré by sa hodili na ten koncept. A spústa vecí, ktoré patria na tú prípravu. Pri tej produkcii potom sme to oveľa ľahšie spravili. Šafárikovci boli maximálne zhovievaví na moje povely. A v tej postprodukcii potom, kde patrí strih, color grading a z tej technickej veci, riešenia tých technických vecí a tých finančných záležitostí. A myslím si, že na základe takéhoto princípu aj bude a bol dobrý výsledok. Veľmi veľa ľudí vezlo účasť, asi 40 sme boli. A to, čo sa mi strašne páčilo, že by som to mohla tak ocharakterovať ako celo šafárikový projekt, pretože sa zapojili absolútne všetky aktívne sekcie, tak nie, že by to boli len speváčky, ale boli proste aj divadelníci, aj veteráni, aj deti nakoniec koncov. Počas oslave tej našej storočnici z tej príležitosti sa nahral CD na Dunajskom moste a normálne sme to chceli odprezentovať. Medzi tým tá korona proste všetky naše plány nedovolila, aby sa realizovalo a aby to bolo tak, ako sme chceli. Tak potom vznikla ideja, že aby sme to aspoň nejako dočarili tým ľuďom a odprezentovali verejnosti, že sme nahrali ten videoklip. Často, keď volím piesne pre nejakú zmes, tak mám to pred očami, ako by to mohlo vyznieť, teda tú nejakú časť vizualizácie, vzhľadom na to, že my všetky tie zmesy na nejaký spôsob aj ukazujeme. Takisto sme to robili aj s týmto. A že to asi dobre bolo, vlastne o tom svedčuje naša cena na folklórnom festivale Tancuj, tancuj, keď sme vlastne získali druhú cenu pre túto zmes, teda zmes slovenských ľudových piesní z Banského Petrovca. Vzhľadom na to, že my už roky dobre spolupracujeme a ako by sme vycítili každý návrh. Teda už málo kedy musíme aj povedať, že neviem, zastan si tam, sadni si alebo urob niečo. Proste dôležité je, aby sme sa my dobre cítili, keď sme v tom, lebo potom to tak aj dopadne. Čiže chcem, aby to bolo tak prirodzene. Kedy budeme môcť vidieť tento najnovší videoklip? Ešte stále nemám tú informáciu, ale verím, že veľmi čoskoro, lebo sme všetci veľmi zvedaví na to. V minulej časti pred týždňom sme vám v rámci časti Hrad prepevný ponúkli rozhovor so staropazovským evanjelickým farárom Igorom Feldym. Hovorili sme o návšteve z Anglicka. V Starej Pazove pobudol Fred Kershaw, člen organizácie Dobrá zvesť pre všetkých, ktorá po svete zdarma delí Biblie. Hovorili sme aj o nedávno zosnulej kráľovnej Alžbete II. V dnešnej časti ponúkame druhú časť rozhovoru, kde v spomenutých témach budeme pokračovať. Dobre si pamätám, že pán z Anglicka, ten Fred Kershaw, daroval Alžbete II. Miliardovú Bibliu. Presne tak. Bolo to ešte, kým organizácia Gideonity existovala v takom veľkom čísle, ako som už hovoril, viac ako 4000 punktov v Anglicku. A vtedy on ako riaditeľ tejto organizácie mal tú česť
jej prezentovať túto knihu. Aj s ňou sa porozprávať spolu s jeho manželkou a hovoril, že to bol jeden srdečný rozhovor a že pani kráľovna povedala, že si to veľmi váži, že je pre ňu česť, aby práve ona prijala túto Bibliu a že na druhej strane, keď jej matka v minulosti prijala tiež takú podobnú Bibliu gideonickú od ďalšieho predstaviteľa tejto organizácie, tak vraj držala ju v lavici svojho kostola St. George, ak sa nemýlim, tam sú potom aj pochovaní, a teraz kráľovná Alžbeta, kde ako matka kráľovná, to je ako matka Alžbetina, chodievala každý deň na večierne, na služby Božie a z tej Biblie si čítala. A dokonca ten pán doktor chirurg, ktorý bol v týme kráľovnej Alžbety na liečenie jej srdca a tiež navštívil Starú Pázovu, tiež sa nám tu prihovoril, áno, na fare kázal, áno, tak on sa niekoľkokrát stretol nielen s kráľovnou, ale aj s matkou a hovoril s ňou o tom, že to Božie slovo pre kráľovskú rodinu bolo veľmi, veľmi dôležité. Najmä sa tešil kráľ, teda manžel matky kráľovnej, teda to bude otec terajšej, čo teraz čak zomrela, Alžbete II. Veľmi sa tešil, keď táto organizácia sa rozhodla v dohovore s kráľom, aby do každej anglickej rodiny zdarma darovali jednu Bibliu, jedno Božie slovo. Lebo veril, že to Božie slovo má moc transformovať ľudské životy, zodvihnúť národ, vrátiť mu. To bolo po druhej svetovej vojne. Ľudia potrebovali oporu, nádej, silu, aby tú demolovanú krajinu, zbombardovanú, obnovili. Tak určite v tom pomohlo aj ich viera a králi, aj keď aj kráľovná a potom aj Alžbeta II. Vlastne patria ešte do tej staršej generácie, ako aj naši, takí starší, ja to nazývam, že dolnozemskí puritáni, ktorí sa držali toho starého kresťanského hesla, že ora et labora, že modli sa a pracuj. Mm-hmm, teda, áno, že čítaj Božie slovo, choď na služby Božie, pracuj a Pán Boh ti všetko požehná, všetkého budeš mať a môžeme naozaj povedať, že tie generácie, ktoré našich rodičov žili v takom peknom jednom období, aj keď u nás to bol akoby taký proklamovaný ateizmus v podobe komunizmu, ale predsa si mohli pestovať tú vieru, chodievali na služby Božie a žilo sa pekne, to môžu všetci potvrdiť, ale to sú plody tých ich rodičov, modlitieb a ich samých, že boli pri tom Božom slove. Ja sa trošku obávam, aké budú plody našich životov. No, možno netreba byť pesimistický, ale navráťme sa k milovaniu toho, čo nám, veríme, Pán Boh z lásky dal, a to je to jeho slovo. Táto Biblia, vieme, má starú a novú zmluvu a mnohí povedia, aj keď čítame tej starej zmluvy, to sú tam strašné veci. Ale ani Bibliu nemôžeme si vysvetľovať teraz ako kto chce. Preto potrebujeme farárov, kazateľov, ktorí to vedia dať na správnu mieru, vedia povedať, počkajte, ale to v inom kontexte. Tam platili iné pravidlá. To, čo Izraelci robili, bol ako jeden krok vpred, jeden krok k lepšiemu v porovnaní k tým druhým národom, ktoré, to strašné veci, čo koľko človek a človečenstvo vtedy padlo, že obetovali tým Bohom vlastné deti, molochovia, nemania, a čo všetko nerobili. A tu prichádza vlastne akoby oslobodenie. Nemali deň odpočinku. V Egypte sa pracovalo každý deň. A to keď Mojžiš napríklad dostal 10 Božích prikázaní a tam bolo, že jeden deň budeš oddychovať, tak to bola revolúcia. Oni si nevedeli predstaviť, že jeden deň budú oddychovať. A to pomaly sa rozvíja taký lepší život. A aj dnešné trendy, viete, to Biblia nie je statická, ako si mnohí myslia, že to je tam napísané a teraz to sa tak musíme, neviem, držať. Aj to, čo píše v starej zmluve, to je totálne iný kontext. To sa aplikuje na tú dobu a cez prizmu toho nového, čo Pán Ježiš priniesol, a on hovorí, že nové prikázanie vám dávam, aby ste sa tak milovali, ako som ja vás miloval. Teda z aspektu tej ozajstnej lásky človek musí vnímať
aj tú starú zmluvu, ale aj to, ako dnes bude žiť v kontexte tohto sveta, nových vedeckých poznatkov, ktoré máme. V starej zmluve si niekedy mysleli, že Zem je rovná, že stojí na stĺpoch a tak. No veríme tomu dnes? No neveríme, ale ten písateľ to veril, preto to tak napísal. A my už dnes vieme, že je to inak. Ale Biblia nie je ani, ako by som povedal, biologická, ani kniha, ktorá opisuje geológiu a neviem čo, ale odpovedá nám na otázky, odkiaľ sme, ako máme žiť a kam smerujeme. Teda také nám dáva, by som povedal, usmernenie do života a veľmi dôležité. A predtým, než sme začali tento rozhovor, tak ste mi spomínali, že bola tu nejaká dôležitá vzácna návšteva ešte pred tými Angličanmi. V podstate to je ten pán doktor. Aha. A on tiež bol starším riaditeľom tejto organizácie pre Anglicko. Oni sú tak oduševnení s nami tu. Oni si nevedeli predstaviť, že niekde na Balkáne je taká živá protestantská cirkev a takú históriu a tradíciu má ešte z 18. storočia ako naša pazovská. Tak boli vlastne dvaja, tak to už tretí v podstate riaditeľ toho. Tak sme sa nejak s nimi späť, ako by som povedal, skamarátili, čo môže byť dobré, ale berúc do úvahy kontexty. Viete, ja som išiel doštudovať v Amerike, keď tiež nebolo veľmi populárne ísť tam. Ale som sa modlil a Pán Boh mi dal na srdce takúto myšlienku, že kdekoľvek ideš, sú tvoji bratia, sestry, aj v Amerike, aj v Rusku, aj v Afrike, aj na Islande, aj v Izraeli, aj v Anglicku. A vlastne spájaš sa s tým, čo je najlepšie z tej spoločnosti. A myslím si, že my kresťania by sme takto mali vôbec nehľadieť a nemiešať nejaké názory politické a neviem, čierno-biele, deliť svet. Myslím si, že v každom národe sa nachádzajú ľudia, ktorí úprimne túžia po lepšom svete, túžia žiť tú Kristovú lásku, ktorú on kázal a niekedy robil také veci, čo neboli vôbec populárne v tom ale období, ale revolučne to robil, pretože jeho základný motív bol láska a život, ktorý máme mať už aj na tejto zemi, spojení s Bohom radosný, bez ohľadu na okolnosti, ale aj život, ktorý nikdy nekončí spojení s ním. Takže v tom zmysle sa snažíme spolupracovať so všetkými a prijali sme aj tieto návštevy z Anglicka. A ešte raz opakujem, ako som na začiatku povedal, kto chce čítať Božie slovo, tak zdarma si môže prevzať. My sme boli požehnaním pre celú našu cirkev. O tom písal aj Hlas ľudu a ja som naozaj hrdý na tento náš cirkevný zbor, že má kapacity, že ľudia tomu rozumejú, že sme mohli podeliť, ja už neviem, ani to nie je dôležité, koľko tisíc, určite jedno 5 tisíc tých detských Biblií, do všetkých našich prostredí, aj v tej najmenšej dedinke, kde nemajú po slovensky možno knihy nejaké, ale dostali do ruky obrázkové Biblie a teraz posledne aj maľovanky, aj pre tie deti, ktoré nevedia celkom po slovensky, slovensko-srbskej podobe, kde sú biblické citáty a môžu to vykresľovať, vymaľovať. Takže paralelne s čítaním Biblie vlastne aj povzbudzujeme učenie slovenského jazyka a veríme, vštepujeme do detských srdc a vôbec do srdc všetkých nás ľudí, ktorí sme deťmi nášho nebeského Otca, nádej, lásku a tú zdravú vieru, nie fanatickú, ale vieru, ktorá je spojená s láskou a s nádejou. A myslím si, že to nemôže nikomu uškodiť. A na záver ešte možno krátučko jedna, dve vety. Spomínali sme teraz deti, detské Biblie a začali sme rozhovor v evanjelickom kostole. Tam sa aj chcem vrátiť, čo sa týka detí. Na Facebooku som videla nejakú informáciu, že začali opäť nedeľné besiedky. Áno. Jednou, dvoma vetami. Áno, naši vedúci mládeže, ktorí vďaka Bohu máme dosť, sú ochotní. A aj touto príležitosťou by som pozval všetky deti vo veku od 6 do konfirmačného veku, teda do 12 rokov, aby každú nedeľu o 3. o 15. hodine prišli sem na faru, kde chystajú títo vedúci mládeže zaujímavý program pre nich, teda znova z Božieho slova, pesničky, hry, kamarátenie, niekedy aj aktivity tu v cirkevnej záhrade.
Takže to je naozaj na požehnanie a už ako je tradícia v našom cirkevnom zbore, keď sa trošku konsolidujú tie naše deti v školách začiatku školského roku, tak nezačíname s konfirmantmi v septembri, ale v októbri. Teda začiatku októbra budú mať vyučovanie, tak pozývame všetky deti vo veku okolo 12 rokov, nemusí to byť presne, ja som ako 11-ročný šiel ku konfirmácii, či už zo slovenskej školy, či zo srbských tzv. Škôl, aby prišli. Ak niektoré sa obávajú, nevedia dobre po slovensky, nejaký problém, mali sme aj také deti, ktoré vôbec nevedeli, sú evanjelici, teda rozhodli sa byť pokrstení u nás, môžu byť pokrstení aj v iných kresťanských cirkvách, ale ak majú svojich rodičov, aspoň jedného, alebo z tejto slovenskej evanjelickej tradícii, môžu byť konfirmovaní v našej cirkvi a budeme radi, teda s nimi môžeme hovoriť aj po srbsky, lebo všetko viac a viac máme v podstate miešaných manželstiev a niekedy tie deti iba trojliličku vedia po slovensky a sú u nás krstené a chcú byť u nás konfirmované. Tak to je ďalšia výzva, práve aj preloženie Božieho slova do národných jazykov bol ten cieľ, aby národy rozumeli tomu Božiemu posolstvu. Takže aj my musíme používať ten jazyk, ktorý deti používajú a vedia. Ale samozrejme, tu sa učí aj spisovnej slovenčiny, slovenčine. Tak? Takže aj sami sa spolu s nimi vzdelávame. Tak ja ďakujem za rozhovor, že sme tieto témy tak pekne zabalili do takého balíčka a želám vám príjemný zvyšok dňa. Taktiež. Aj našim divákom všetko dobré. Oh.
Milí priatelia, vysielací čas vyhradený pre vás a s vami sa naplnil. Verím, že vás niektoré z príspevkov pobavili, potešili a naša redakčná plánovacia tabuľa terénov sa pomaly zaplňuje aj na najbližšie dni. Končí sa vysielanie s poradovým číslom 493. Ak dobre počítam, tak ešte 6 vysielaní a potom môžu zaznieť fanfári k jubilejnej 500. časti. Je to krásna práca pripravovať pre vás pohľady na to, čo sa u nás v obci dialo, pripravovať rozhovory a príspevky na všakovaké témy, aj keď je to občas trošku náročné, ale vždy sa tešíme, keď s kolegami dokončíme ďalšie vydanie a na tzv. Montáži ho zabalíme do úhľadného balíčka. Poteší nás, keď budete s nami aj o týždeň, dovtedy sa majte krásne, príjemné dni.